Ahojte dámy a pánové, u ďalšieho videjka a dneska to bude... mi to odpálilo ušiel. A dneska to bude... Daj tu tabulku preč! Dneska to bude z hry Kick a Lucky Block a som tu s mojím kamarátom. Ahojte, zdravím. Áno. A dneska si zahráme Kick a Lucky Block. Takže dneska budeme kopať Lucky Blocky niekam úplne do riti. A... môžem si kúpiť Emerald Barbell. To si môžeš kúpiť. Emerald Barbell. Ty máš na novú činku? No, čekuj. Si... Emerald. Ty už máš na tú. No. To si zobral kvé. Ja aj tam musíš mať veľa peňazí. Tomu verím. A hlavne si musíš upgradeovať brainrotov. Teda chodiť, vole. W. Kámo, som skoro išiel do Celesty. Miau! Ďakuj. Idem pri tvoju vejsku. Ja som dostal miau. Tam bude, ja viem. Videl som. W miau. Vieš čo, dám ti tvojho najlepšieho a to je Cappuccino Assassino, ktorý dáva 3 trilióny za sekundu. Nice, ok. Som ho získal. Kámo, ja za chvíľku dokopčem do Celestial. Ale ja ti chcem dať jedna typka, čo má 3 trilióny. Ti dá. 3 trilióny, však to je strašne veľa. 3 bilióny, však to je jak málo. Však poď si ho zobrať. Ja ti musím dať trade. Ježiš, to je také... Ja, tak to potrvá. Send trade. Dal som ti trade. No. Send. Tak. Nechcem tradovať teraz. Počkaj chvíľku. Dvaja brainroti mi ostali a už nemám cash. GG. Ja som tu trochu posiloval, takže mám teraz úplne svaly najväčšie. A idem si kúpiť spýtku. A čo má? Nič nemám. Svaly najväčšie? Block cup. Čo je block cup? Však to je pravda. Typek má najväčšie svaly. To je dobré. Kámoš. Idem skúsiť hodiť Lucky Block. Ale zase, ja som zase povedal hodiť. Nie hodiť, ale kiknúť, kopnúť. Tak kam doletíš? Kámo, tak ten clown dáva moc veľa. Moc veľa. Typek šetrí moc. Ale že moc. Tak si mi dá najlepšieho clowna na svete. Však áno. To žiadny clown by ma viac nepobavil. Čo? Dáva veľa peňazí. Chápeš? Aj sa ešte... Čo? Dobrý tip. Už ti to došlo? Ty kokos, jaký dobrý nukleár dinosaurov. Idem ti stýrnuť mňau a dám peniaze. Tak by ho stýlni. Za 5000 robuxov, alebo koľko to stojí? Ale nemám nič. Ja som chudobný človek. Rip. Veľko do komentárov pre mňa. Fere. Jak co? Noun! OMG, ja som nič nedostal! OMG! Z čoho? Však z toho... Toho! Ale to... Ale toho... Neviem, čo znamená toto. A ty už môžeš ísť do poslednej arej? No, musím si tam najprv docvičiť.
akože či na to máš, čo sa tam môže dostať. Musím viac cítiť. No, idem si ešte párkrát kopnúť, mám dosť veľký kick power, takže dám klasický excellent. Kámo, vieš čo je ten 99 noci nový update? Je tam pridali nových mimožašťanov. A jakých? Teraz kúkam jeden, on natáča z toho naživo. Kámo, tam je nová základňa mimožašťanov. W. Tak na budúce videjko bude priamo z toho. Kámo, tomu veraj so mnou. A keď to urobíme, môže by sme aj útorok po končení škole. Nechcel by si? No, potom môžeme kľudne natáčať celý Akože deň. na video. Povieme ľuďom, že v útorok bude videjko. Ja nechám to na teba. Ultra! Myfi. Ja pôjdem... Ultra takže. No. Labarka Saturno Saturnita. No, takže dneska sme si zahrali ja si to pletiem, že chcem tu nabiť. Takže jo, keď sa vám líbilo dnešní videjko a Na vlastných videách. dúfam, že sa vám páčilo dnešné videjko. Keď jo, tak dajte like, nech na tomto Roblox channelu dneska hitneme 10 odberu a dúfam, že za chvíľu 50, lebo chcem streamovať. A môžeš aj ty niečo povedať? Bol by som rád, keby si ma označil do videa a povedal, že tiež potrebujem peselú pereteľu, aby som streamoval. Fara. A jo, zatím čus!